My sme pred rokmi, už to bolo, vyrazili na nejaký malý nákup do Rakúska a mali sme vtedy kocúra, takého strieborného kocúrika Punťa, ktorý rád, keď sa otvorili dvere na aute, už tam bol a tam na zadné sedadlo alebo podzadné sklo si lehol a spál v aute. Jasná vec, že sa nám stalo, že tesne pred colnicou kúkam do spätného zrkadla kocúrisko pod zadným sklom, v deke spí. A ja len, čo ty, Ježišmaria, čo teraz, nemôžeš zvieratá proste prevážať? No ale už sme tam boli, tak hovorím, že sa nejdeme vrácať. Čo, tak vošiel colník, tak vošiel, nakúkol do auta, popozeral, pozeral doklady ešte raz do toho auta, sa pozrel na to, na tú zadnú policu a povedal, kace? A my takí zelení všetci, ja? Kace? A ja, aby som, hovorím, čo teraz ja budem robiť? A teraz sa na neho pozriem, len nech spí. A on v tej chvíli, ten kocúr, tak jedno oko otvoril, ale našťastie zase zavrel a zase spal ďalej, tak mi odľahlo, ale ten sa furt tak pozeral, tak ja hovorím, elektrónyše. Nebudete mi veriť, prisahám, že sa to stalo a prisahám aj to, že neviem, či pochopil, že je to sranda, alebo uveril, ale prešli sme. Ešte šťastie, že je tak perfektne po nemecky.